Čaute banda. Tak, tento rok naša plánovaná dovolenka v Chorvátsku sa pomaličky začína. Chystáme auto, troška ho dávame do poriadku, skontroloval som olej, vodu vo strekovačoch, už nejaké haraburdy sa do toho nakladajú. Gazdina pekne poupratovala. Takže pomaličky štartujeme, zbytok sa dozviete vo videu. Zatím. Balíme sa, nakladáme do auta. Prvé haraburdy, kufre. Švacneme sem prvý kufer. Takto. Ešte jeden kufer a táto taška veľká by mohla ísť na vrch. Nech sú kufre na spodku. To nepotrebujeme. Síce túto velikánsku dám sem. Tam sú všetky potrebné veci na kúpanie. Toto je moja taška s haraburdami. Tu máme všetky veci na kúpanie. V tejto taške tá bude na kraji. Lebo keď sme boli pred Vlani, tu sme dali do auta ako prvú. A keď sme sa išli kúpať samozrejme, tak čo? Celé auto vyhádzať. A až potom sme sa dostali tej taške, takže táto taška bude na konci naložená. Celé auto bude plné, ale táto bude prístupná, lebo dojdeme tam skorej na ubytovanie, teda aspoň predpokladám, keď nebudú kolóny. Táto taška, čo je tu, tá musí ísť posledná do auta, lebo keď ju budem musieť zase v aute hľadať, tak ma šľahne. Predpokladám, že prídeme na ubytovanie skorej. Ubytovanie máme až o 2:00, čiže dovtedy budeme pri mori a nebudem hľadať 2 hodiny tašku v aute. Čiže v aute, sme nachystaní, všetko sa nám mestilo, vyrážame skorej, nakoľko hlásia obrovské kolóny, tak sme vyrazili okolo 11. hodiny zo Slovenska, predpokladám o nejakej 11:30 budeme na maďarsko-slovenských hraniciach. Takže radšej pôjdeme v noci, keď nebudú zápchy a budem ráno pri mori, ak potom celý deň tráviť v zápche. Tak zatiaľ toľko. Tak sa hlásim z konca Maďarska, sme nejakých 20 km pred chorvátskymi hranicami. Máme pauzičku, troška sa ponaťahujeme, cesta ubieha parádne. Na maďarskej diaľnici ideme sami, to nechápem. Možno, že preto, že je taký čas, ale preto sme vyrazili skorej, nech ideme sami. A naozaj okrem pár kamiónov a možno 10 aut ideme sami celú cestu, takže pauzička, oddychneme, pokračujeme. Tak blížime sa k prvej cestarine. Posledný rok v Chorvátsku fungujú mýta. Takže nikto tu není. Zatiaľ prvá mýtnica Goričan a sme asi druhé auto v poradí. Čiže parádička. Goričan bez problémov, sú 2 hodiny 53 minút a nikde nikoho. Tu si zoberieme len lístok. Takže ešte si užívame chorvátske mýtnice a od budúceho roka už budú mýtnice minulosťou. Takže lístok máme a letíme. Blížime sa k cestarine, budeme platiť prvé mýto. Vidíme. Jaj, počkaj. ENC, nie, dobre, ideme. ENC, nie ENC. Dobrý. Kartica. Platili sme 6,40. Voilà. Takže prvú mýtnicu máme za sebou a pokračujeme na obchvat Záhrebu a potom tak blížime sa k legendárnemu prechodu Lučko, vlastne k mýtnici.
A jak tak pozerám, tu není ani noha. Lúčko je prázdne. Čas máme 4 hodiny 5 minút. A bezproblémový prejazd. Tu není ani jedno auto. Ideme si v pohode pre lístok. Takže smer Split, Mýtnica, Lúčko a my sme tretí v poradí. Pokračujte v jazde smerom na juhozápad. Pokračujte po ceste 253 km. Čiže zoberieme si na Lúčku lístok a ťaháme smer Záhreb. Či čo to je Zadar. Lúčko prázdne. To, čo tu bolo cez víkend, to je 1001. Takže lístok máme, bez problémov. Žiadna doprava. Po západ. Zastavili sme na odpočívadle, troška som si zdriemol. Pokračujte po ceste 152 km. Takú pol hodinku, 3/4 hodinku som si oddychol. Máme čas. Čaká nás ešte nejakých 170 km, takže je kam sa ponáhľať. Dobré ránko. My sme už dorazili na naše miesto. Ešte nemáme ubytovanie, čiže budeme musieť nejaký ten čas tráviť mimo ubytovania. Písal som pani dotyčnej, že či môžeme aspoň zaparkovať u nej auto, nakoľko, že by sme tu ešte pobehali, volačo popozerali. Išli sa okúpať, keď ubytovanie máme už o 2:00, tak písal som, uvidíme, čo napíše. Takto. Čiže nachádzame sa v Zadare, v časti Diklo. More je krásne, priezračné. Tu nám máme zatiaľ zaparkované auto, uvidíme, čo odpíše pani. Takto to tu vyzerá. More je perfektne čisté, krásne. Nachádzame sa nejakých 10 minút autom od Zadaru, takže predpokladám, že večer sa vyberieme pozrieť aj Zadar, historické centrum. Uvidíme, čo nám odpíše. Takáto krásne priezračná voda. Zobral som si aj šnorchel, aj plutvy. Takže tu je hafan domáci. Takéto vlnolamy. Tam je veľká loď. Tam v diaľke je veľká loď, neviem, či to vidíte na videu. Tam je ďalšia. Keď sme prichádzali z Daru, tak na pobreží stála vlastne v prístave obrovská výletná loď. Dúfam, že tam bude, aj keď pôjdeme do mesta, že ho uvidíme. More sme ešte neskúšali, uvidíme, čo nám dotyčná odpíše, či sa môžeme ubytovať, keď nie, nájdeme nejaké parkovisko, alebo skočíme na pláž priamo do Zadaru a niekde sa najesť a potom sa prídeme ubytovať. Cesta bola perfektná, Maďarsko sme doslova preleteli, nikde sme nečakali, nikde ani sekundu. Či Goričan, či maďarská diaľnica. Na maďarskej diaľnici sme išli sami, jediné auto, pár kamionov, pár domácich, nikto. Cesta zo Slovenska po Székesfehérvár bola taká divočina, jedno auto nám vybehlo do cesty, nejakí babráci skúšali o polnoci autá, bez značiek, bez všetkého, nechcem sa vyjadrovať k dotyčným. Potom sme videli pri ceste sa pás dve srny, jedna bola zrazená, dve sa pásli, čiže bolo to dosť také, tá cesta je taká, no, ale sami sme išli celú cestu, prišli sme na Goričan, tam sme boli druhí, vychádzali sme vlastne z Goričana, obchvat Záhreb, tam sme boli tiež druhé auto, Záhreb, obchvat, bez premávky, absolútne. Prišli sme na Lúčko, tretí v poradí, preleteli sme Lúčko, doslova.
a vlastne zakotvili sme až na Mýtnici v Záhrebe, odtade cez takú dedinku do časti Diklo. Čiže je to kúsok odtade do Záhrebu. Tam tým smerom je Záhreb, vlastne za tým poloostrovom. Čiže uvidíme, ako to tu bude celé prebiehať, ale počasie má byť dneska 39 stupňov. Zatiaľ je taký opar slaný nad morom. Čiže tešíme sa na dovolenku. Dovolenka nám začína dnešným dňom. Už sme prišli ráno, aby sme nestratili deň. Začali sme cestovať v noci. O 11:00 sme išli vlastne z domu. A teraz je koľko? Teraz je 8:30 s prestávkami. Hodinku som si dal šlofíka na parkovisku, aby som si oddychol. Čiže cesta bola bombastická. Tak, s pani domácou sme sa dohodli nakoniec, že o 1:00 sa môžeme ubytovať. Má tam ešte hostí, čiže nebudeme otravovať. Není problém, ideme na pláž s dievčencami, zaparkovali sme auto, ideme sa troška poprechádzať, skočíme do vody. Dievčence, jaká je atmosféra? Tešíte sa, že ste tu unavené po ceste? Také je to more. Tu je nejaký prístav, reštaurácie. Krásne čistúčká voda, ľudia sa už kúpu. Fúka mierny vetrík, čiže pláž bombastická. Prchy. Tu je takýto prístav, takáto marína. Pôjdeme sa aj tam prejsť. Čiže zatiaľ to hodnotím pozitívne. Do jednej počkáme, troška oddychneme, zrelaxujeme pri vode, skočíme do reštiky na obeda. Pomaličky začneme našu dovolenku. Tu je takýto maličký, takáto riečka, ktorá ústí až do týchto mega lodeníc. Jachty sú na stojanoch, takže uvidíme. Kočky to idú zhodnotiť. Tam je nejaký poloostrov, možno, že už aj Zadar, nie som si istý. Ale sa mi zdá, že áno, že to už je Zadar, staré mesto, tam pred nami, tam večer pôjdeme. Čiže takáto krásna pláž, je to tu čisté, ľudia vo vode. Voda je plitká pri brehu, čiže pozvolný vstup do vody. Dievčance to hodnotiť idú. Ja to natočím tuto z tohoto mohla. Nejaký krkavec, čiže takto krásne. Zadar, staré mesto, kam večer pôjdeme. Lodenice. Pláž. A vlastne tam dozadu, tam budeme bývať. Tam je časť Diklo. Takže sme okúpaní, akurát nám volala pani z ubytovania z apartmánu, že sa môžeme nasťahovať. Čiže apartmán je pripravený. Akurát pozerám, že došol Čávo predávať kukuricu. Čávo predáva kukuricu. Čistý Balaton. Takže ahojte, my sme dorazili na naše ubytovanie. Keď vám poviem, že čo sme našli tento rok a vymákli, tak akože tu mám more, tu mám auto.
tu mám ubytovanie. Akože nechápačka. More, ubytovanie. Čiže cesta od mora, auto sme nacúvali, takáto krásna predzáhradka, tu má pani domáca, cikády už tvrlikajú, auto je krásne na chládku, pod viničom, krásna figa. Pani domáca tu má takúto záhradku, máme susedov, tiež Slovákov, tí sú tam hore a k nám sa ide, tady je to luxusne, 5 schodov do apartmánu, takáto luxusná terasa. Tu je vchod do apartmánu, ale čo vám chcem najprv ukázať, je tento výhľad z tejto luxusnej terasy, z tohoto apartmánu. Tu budem piť ráno kávu, večer tu budem piť pivo a budem sa pozerať na more, ktoré mi tu bude blnkať, cikády mi tu budú cvrlikať. A teraz si ukážeme room tour. Máme tu takúto krásnu borovicu s takými zvláštnymi šiškami. A teraz si ukážeme room tour. Je tu bordel, lebo teraz sme sa vybalili. Vstupná chodbička, takáto. Z chodbičky sa ide tu do kuchyne. Tu je jeden gauč, ktorý sa rozloží. Takáto kuchynka, televízor, chladnička, mikrovlnka, jedno okno, kde mi budú v noci tvrlikať cikády. Tu spálňa, kde sa nám bude dobre spať. Tu bude spať jedna osoba, tu na dve tejto spálni. Krásne ubytovanie, útulné. A hneď zo spálni vlastne sprcha s vreckom. Čiže takéto ubytovanie priamo pri vode, že bližšie už si ani neviem predstaviť, že by som bol ubytovaný niekedy. Čiže takéto ubytovanie sa nám podarilo zohnať. Dvere do apartmánu, more. Takto má výhľad. Tu hneď blnkoce voda, to je asi tak 10 metrov. Takéto mólo, to si ukážeme zajtra. Krásny výhľad. Takže ideme si troška oddychnúť. Večer možno navštívime Zadar. Video bude aj z tejto časti, takže zatiaľ. Tak ahojte, máme tu prvé ránko na mori. Prišiel som pozrieť more. Takáto vodička, úplne priezračná. Robia sa vlnky. Na mori sú lode ráno, rybárske. Tam vzadu je jedna výletná, neviem či to je vidieť. Máme tu takéto mólo na opalovanie. Vzadu sú lavičky v strede. Takýto vstup do mora. Tu je betónová pláž. Drevo na opalovanie. Čiže máme takýto krásny výhľad z tohoto móla a ubytovanie. By som ukázal, jak je ďaleko, tak tu je to mólo, tu je more, v tomto dome sme ubytovaní. Sú na takéto kríky popri mori, na pláži, čiže aj chládok. Takže Zadar, časť Diklo, brutálne pláže, také kľudnejšie miesto. Potom tu za tým poloostrovom už je zadarské pláže. Vlastne je tam ten pozdrav slnku. Tam by sme sa chceli dostať dneska. Uvidíme, jak to bude celé prebiehať. No a aby som vám ukázal, jak to máme ďaleko do ubytovania, tak vlastne z tejto pláže až do tohto domu. A ešte čo je jedna masakrálna vec, čo je na tejto pláži brutálne, hneď vám to ukážem. Keď sa okúpete a vystúpite z mora po týchto schodíkoch, tak hneď tuto je sladká sprcha. Normálne funguje. Vyjdete z mora a načasovač. Krásne sa osprchujete.
Vodička krásne čistá, úplne brutálna. Tu sú nejaké rybičky. Neviem, či to vidíte. Ale tá voda, to je masaker. Blíži sa veľká loď v diaľke. Tu som spomínal, že je to mólo, sladká sprcha. Sprcha so sladkou vodou. A ideme si ukázať, koľko máme k ubytovaniu. Čiže tak ďaleko je k ubytovaniu, že prejdem tu na cestu a som v apartmáne. Tu je náš apartmán. Takáto predzáhradka. Tam tieto dvere. To je vstup do nášho apartmánu. Tam je naša teraska. Tu máme zaparkované fáro. Trafiť sa sem akože to je masaker. Cez túto uličku musíme zastaviť dopravu, aby sme sem nacúvali, ale pohodička. Takýto krásny olivovník tu je, dokonca aj s olivami. Tých olivovníkov tu v tejto časti je strašne veľa. Čiže tu máme náš apartmán. Moc si bolo príjemne, išla nám klimatizácia. Takže takáto ulička a sme na pláži. Skúsim natočiť cikádu. Videl som, kam letela. Ale neviem, to sa vie tak skovať. Tuto bola na tomto figovníku niekde. Už sa nehýbe, už nevidím. Ale tieto zvláštne šišky na týchto tujách, či čo to je, boroviciach, tak keby zemiaky na tom rástli. Ranná kávička v Chorvátsku na teraske pri mori. Čo viac? Čo viac chýba? Raz za rok si takto vyraziť a užiť si tých pár dní oddychu. Kávička. Ľudia, s ktorými si rád. Nie o čom. Užívajte. No, jaká je voda? Dobrá, fajnová. Au. Tak vyrazili sme do centra historického v Zadare. Takýto krásny prístav. Pôjdeme cez ten peší most. A takáto lodenica tu je prístav. Prístav lemujú takéto palmy, obrovské, parádne. Takéto palmy, prístav, historické hradby a cez ten most pôjdeme. Tak pomaličky, ale iste sa blížime k pešiemu mostu, ktorý vedie do historického mesta Zadaru k hradbám. Tu je ten prechod do historického mesta. Peší most. Takéto parádne palmy. Takže blížime sa pešiemu mostu. Prišli sme na také hlavné námestíčko.
Prechádzame cez peší most smerom k historickému centru. Takýto prístav. Západ slnka. Výletné lode. Parádne výletné lode pre turistov. Celý most lemujú chorvátske vlajky. Vchádzame do historického centra Zadaru a tých ľudí, to je masaker, čo tu je. Samý turista, ale to, čo tu je, to je masaker. Tá dlažba je normálne vyleštená, toľko ľudí, čo tu prejde cez sezónu. Takže historické uličky Zadaru. Tu je nejaké námestíčko. Chorvátska vlajka nesmie chýbať. Tieto úzke chorvátske uličky majú svoje čaro. Všade suveníry, magnetky. Prichádzame do centra. Historické centrum. Centrum Zadaru a blížime sa k pobrežiu. Ideme navštíviť pobrežie, úctu k slnku a hlavne varhany, morské varhany. A môžete sa odchytiť aj s takouto morskou pannou na pobreží. Turistické lode už vyrážajú s turistami. Krásny západ slnka a my mierime pozdraviť slnko. Piráti odchádzajú z Karibiku. Ideme pozrieť morské varhany, ale tých ľudí, čo tu je, to je brutál.
Reći ću ti kad stignemo. Deti naháňajú bublinová show. Na hore vidíme smutné obrázky. A hore môžeme vidieť smutné obrázky, hasičské lietadlá idú hasiť požiar. Takto chytnými rukami a potom skôr, aby sa ti neprekvapilo dole na kameru. Joče! Nie, ale fajna dusza była. Zadar, Chorvátsko. Aby sme dorazili na morský orgán. Áno. A toto bude väčšie. A toto začne v noci svietiť. Toto je solárny kruh. Tak, my sme došli a skoro sme sa zabili. Krásny západ slnka. Morský orgán sa vyhráva. A taký nápad prísť sa sem pozrieť malo asi 2000 ľudí, tak jak my. Takže Marine, ajde polako, ljubav moja. tak, a my máme náš tohtoročný výlet za sebou. Úspešne sme dorazili domov. Všetko v poriadku, cesty prázdne. Takže cesta prebehla úplne fantasticky, žiadne kolóny, žiadne zápchy.
A touto cestou sa vám chcem poďakovať za zhľadnutie tohto videa. Odber, like, koment, však to poznáte a dúfam, že sa vám video páčilo a vidíme sa pri ďalšom. Čuste.